Opa! Vítame vás v Česku. Kluci. Teraz si povieš, že čo to tak tu bude nosiť ako kokot? To je debil, no tak to jsem neviděl. Dal si mi to chladiť? Jasne, všetko v pohode. Hej, ty kokot. Jakube, proces Jakub. Jediný, komu můžeš věřit, je Jakub. Poď počúvať, čo mi rozpráva tá chladnička. Či čo vraví? Moc mi chýba, prosím, sme šlačo. Rozum, ty kokot. Nevidno, sorry. Som trošku väčší, je. Vieš, jak? Si vyzval to. Tu je. Dobre, to, že ho zabavia deti. Postrážim deti, postaram sa o mamičky. On si kočom. Takzvaný kúpať party service. To si kamiši. To tá chladnička rozpráva, pičo. Také štádium piča máš, keď ti chladnička rozpráva doma. Prvé pivo. Á, Majko. Tak zoberieš mi toto? Máš ústrach pred behom? A čo? Páno, som aj profík, pozeraj. Mám hyps, ako chceš, že ťa aj zachytím. Mám všetko, mám. Mám. Ale pozeraj, keď som profík, aha. Pozeraj, aha. Nesasmej. Úplne ťa chytám ako... A vidíš? Hľadám kameramana. No skús skočiť. Zavolaj tomu chlapovi. Tak ty mu zavolaj. Ja. Beačo. Nikto neukradol? Aby nikto neukradol tento majetok. Zamknem? Dobre. Hybrid atlet. Mladý, ale plný. Mladý, ale plný. Robkáči. Hneď ich spoznáš priamo pri práci. To, čo robia, sa ti zapáči. Už sú tu Robkáči.